strhnúť ten dážnik. Akou vetou sa nahovára na sex? Teraz si neviem spomenúť. Ideme k tebe. Ale viem, že keď tá dotyčná sa zdráha, tak musí hovoriť nerob. Nerob. Ale ja mám rád inzeráty, však ty vieš, že... Aj predaj po. My sme zberatelia. Mám zberateľ inzerátov. Ja som raz do Stredoslovákov som napísal, tak to nebola scénka, to bol len kúsok textu, že sa stretnú tí dvaja, ako v krčme, a jeden sa opýta, že ti kde máš tú vnúčku, tú peknú Aničku? Jo, Janča sprosta. Odišla na inzerát do Nemecka, voláky dôchodca 80-ročný je písal, že za jedinú noc je odozdá všetky svoje 20-ročné úspory. Anča sprosta, myslela si, že peniaze. To som tam dal veľké halo z toho, bo ja neviem prečo. Ale s týmto súhlasí, Volinka, ja čo si povedal? Ja tiež nerozumiem. Naozaj sú ľudia, ktorí takí slušní snúbenci, a ja poznám dokonca aj také manželstvo, že si boli verní od začiatku do mnoho. No, to teraz preháňaš. Ona zomrela 1720, on tak... Česne po nej, nemohol bez nej žiť, no.